Piatok 27. september, pripravené sú najnovšie správy. V rámci 17. regionálneho hospodárskeho veľtrhu v Novej Pazove sa dnes konal aj veľtrh zamestnávania, na ktorom 15 spoločností zo staropazovskej obce a okolia ponúkalo voľné pracovné miesta pre asi 250 ľudí rôznych profesí. Najviac hľadali ľudí v priemyselnej výrobe s možnosťou pre kvalifikácie. Nezamestnaní tu mali prostredníctvom priamého osobného rozhovoru s predstaviteľmi spoločností možnosť dozvedieť sa o voľných miestach, podmienkach a možnostiach a zhodnotili, že toto je dobrý spôsob, ako si nájsť novú prácu alebo premeniť staré zamestnanie. Medzi návštevníkmi boli rôzne generácie. V evidencii Národnej služby zamestnávania pobočka Sriemska Mitrovica v obci Stará Pazova je aktuálne okolo 850 nezamestnaných, z nich väčšina má viac než 50 rokov, mladých nezamestnaných je málo. Počas minulého týždňa bol zorganizovaný aj virtuálny veľtrh zamestnávania, povedala to riaditeľka Národnej služby zamestnávania pobočka Sriemska Mitrovica Mariana Grabičová a dodala, že ich služba ponúka aj dosť programov na samozamestnanie. Na spomínanom hospodárskom veľtrhu boli dnes aj slávnostne odovzdané zmluvy na udelenie nenávratných finančných prostriedkov na podporu a rozvoj podnikateľstva mikro a malých podnikateľských osôb. Udelených bolo spolu 83 zmluv, na čo obec Stará Pazova vyčlenila celkovo 10 miliónov dinárov. Ako pre RTV Stará Pazova povedal zástupca predsedu obce Stará Pazova Vladimír Jovanovič, v každej zmluve bola rovnaká čiastka po 120 000 dinárov, ktoré môžu podnikatelia využiť na kúpu materiálu, strojov, nástrojov a vybavenia, ktoré sú dôležité pri realizovaní ich pracovnej činnosti. Ako dodal, rozvoj podnikateľstva v našej obci je dôležitý aj pre samotný rozvoj obce. Lokálna samospráva už 11. rok pomáha podnikateľom v celej obci a to s cieľom, aby mali pri svojej práci čo najväčšie uľahčenie. Týmto podujatím sa ukončil konkurs na rok 2024 a zodpovední do budúcna dúfajú, že na takéto a podobné účely sa bude môcť vyčleniť ešte viac finančných prostriedkov. Deň obetí fašizmu v Surduku v organizácii Subnoru obce Stará Pazova zaznamenali dnes slávnostnou ceremóniou pri príležitosti 81 rokov od tragickej noci medzi 26. a 27. septembrom v roku 1943, kedy nemecké a ustašské sily vtrhli do dediny Surduk a postrieľali stovku obyvateľov. Spomienkový deň začal hymnou Srbska, pokračoval básňami a minútou ticha. Prítomní položili vence na pomník v centre a pred kostolom. Boli tu predstavitelia obce Stará Pazova, predseda Subnoru Vojvodiny a podpredseda Subnoru Srbska Jovo Baroševčič, predseda miestneho spoločenstva Surduk, predseda Srbsko-ruského priateľstva za Sriem a ďalší. Surduk sa veľkou zásluhou pričinil v boji proti fašizmu. V jednotkách národno-oslobodzovacieho hnutia pôsobilo 197 bojovníkov, z nich 64 zahynulo a 133 prežilo. 115 obyvateľov zomrelo ako obete fašistického teroru a 141 bolo na nútených prácach v tábore alebo vo väzení. Raiffeisen banka upozorňuje svojich klientov, že sa objavili falošné e-maily, ktoré v mene banky vyzývajú klientov, aby obnovili údaje o svojich účtoch z dôvodu, že účet je aktuálne zablokovaný. Banka vyzýva občanov, aby na tieto falošné správy nenaleteli a aby v žiadnom prípade neklikali na priložené linky a nezverejňovali údaje týkajúce sa platobnej karty, hesla, SMS aktivačných kódov. Žiadne údaje netreba nikomu posielať. V prípade nejasnosti kontaktujte priamo banku. Už len počas tohto víkendu si vo Výtvarnej galérii Kultúrneho centra v Belehrade môžete pozrieť výstavu pod názvom Integrácia v troch fázach autorky Alexandrie Ajdukovič. Tá bola inšpirovaná krojmi a Slovákmi v Pazove a samotné ženy Slovenky sa zúčastnili v projekte ako fotografky a kameramanky. Vystavené sú tu práce, ktoré vznikali počas posledných 4 rokov, kedy sa autorka so svojou rodinou presťahovala z Belehradu do Starých Bánoviec. Pri spoznávaní nového prostredia objavila aj Starú Pazovu, spoznala Slovenky v kroji, ktoré ju inšpirovali pri ďalšej práci.
Ako Ajdukovičová povedala pre RTV Stará Pazova, na Slovenkách zo Starej Pazovy obdivuje tzv. Slow fashion, teda pomalú udržateľnú módu, samostatnosť pri pestovaní plodín, jazdenie na bicykli a ekologickú uvedomelosť. V rámci svojho projektu dala ženám kamery s úlohou, aby nahrávali čokoľvek, čo pekné uvidia. Ako spomína jedna z oslovených Sloveniek, Anna Zdychanová, dovtedy kameru nikdy nemala v rukách, nevedela ju používať, ale naučila sa to a nahrávala vinohrad, ovocie, vtáky. Alexandra Ajdukovičová je fotografka, kameramanka, vizuálna umelkyňa, ktorá cez svoje práce a bádanie spája tradíciu a súčasný život a vyučuje na Fakulte médií a komunikácie. Ako na záver dodala, dúfa, že túto výstavu bude môcť otvoriť aj v Starej Pazove. So staropazovčankami naďalej spolupracuje a aktuálne kombinujú rodinné fotografie a výšivku. Zajtra sa na námestí Zorana Dindiča bude konať humanitárny koncert. Začne o 19. hodine a hrať budú pazovské skupiny. Vstup je voľný, ale koncert bude mať humanitárny charakter, teda dobrovoľné príspevky budú ďalej usmernené pre choré deti zo staropazovskej obce. Zbierku financií organizuje združenie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Na námestí zajtra večer vystúpia mladí surferi, ale aj legendy pazovskej hudobnej scény Kolosy a Beverly Hills, ktorí sa postavia pred publikum po viac ako 20 rokoch. Zajtra sa členky cirkevného speváckeho zboru Týlia zo Starej Pazovy zúčastnia na 8. ročníku stretnutia spevokolov Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Podujatie sa zrealizuje v Báčskom Petrovci v kostole. Pri tej príležitosti o 10. hodine v Petrovskom kostole budú aj služby Božie, ktoré odslúži biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Jazdecký klub Conversano zo Surduku 29. septembra organizuje tradičnú súťaž parádnych konských záprahov, a to so začiatkom o 12. hodine na terénoch FK Borac Surduk. Malo by sa tu stretnúť vyše 100 súťažiacich z celého Srbska. Ide o jednu z najmasovejších fiakeriád vo Vojvodine. O príjemný program sa postará súbor KUT Branko Markovič a tamburášsky orchester Dema Miro. Generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Zajtra štartuje nová basketbalová sezóna druhej mužskej ligy Srbska. Basketbalisti Dunaja ako domáci otvoria sezónu a proti nim sa postavia súperi klubu Zdravle z Leskovca. Hrať sa bude zajtra v hale Park v Starej Pazove o 19. hodine. Organizátori pozývajú všetkých milovníkov basketbalu, aby prišli podporiť domáci tím. Cez víkend sa odohrá 7. kolo futbalových zápasov. Srbská liga skupina Vojvodina. Podunavac v nedeľu privíta Slogu z Čonopľa. Omladinac hosťuje v Divoši, kde sa stretne s Hajdukom. Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky v sobotu privíta Šumar z Ogaru. Jadran v nedeľu hostuje v Temeríne, kde si zahrá z TSK. Dunaj očakáva Slogu z Temerínu a Jednota v Rumenke bude hrať proti rovnomenému klubu. Sriemska liga, Sremac z Vojky v nedeľu hosťuje v Lačárku. Všetky zápasy začínajú o 16:30. V sobotu bude v Starej Pazove slnečno, ale objavia sa aj chvíľkové oblačné intervaly. Teploty v rozmedzi od 12 po 31 stupňov, cez deň slabúčky vánok z juhovýchodu a večer mierny vietor zafúka zo severozápadu. Nedeľa oblačná s možným slabším dažďom. Výraznejšie sa ochladí, očakávame hodnoty na teplomery len od 6 po 15 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. A na záver ešte víkend a meninoví oslávenci. Vo Vojvodine sviatok mena má dnes Damian a Kozmas, zajtra Václav a v nedeľu Michal. Piatkové správy končia. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend.